Prajem každému príjemný dobrý večer. Odtiaľto z Talianska, z Lido di Jesolo. Máme takú pracovnú dovolenku. Dneska sme mali už dve stretnutia a dva meetingy. Čiže pevne verím, že všetko v poriadku, že internet nám vydrží. Predtým, ako začneme, dajte mi prosím vás spätnú väzbu do chatu, či ma počuť, či ma vidieť, či je všetko v poriadku. Joško, Holi, OK, Gabriela, OK. No, myslím si, že je všetko v poriadku. Pevne verím, že internet nám vydrží. Ja ešte naťahujem nejaké slajdy, pevne verím, že sa mi to podarí. Nahrávanie som zapol, čiže budete môcť pozrieť tento technický webinár aj zo záznamu, respektíve poslať vašim známym priateľom alebo spolupracovníkom, tým, ktorí dnes nemali možnosť sa prihlásiť. Ja viem, je čas dovolenie, ste každý si vyberá dovolenku teraz v tomto letnom období. No, s čím začneme? Ja som slúbil maili, že dnes pohovoríme trošičku o tých tokenoch, o tej kryptoplatforme. Samozrejme, to sa mi už niečo objavilo, neviem, či Hello Participants, nenatiahlo mi. No, nevadí. Pohovoríme ešte, samozrejme, v súvislosti s tým, čo sa udialo v rámci OSN, aj o konferencii, ktorá bola v Marinej Górke pred dvomi týždňami. Vrátime sa opäť k ekofestivalu, nakoľko sa termín ekofestu blíži. Určite si povieme niečo aj o konferencii v Barcelone, ktorá bola za účasti spoločnosti Skyway. No a postupne prejdem aj k tým otázkam, ktoré riešil pán Maslov na svojom webináre, a povieme si aj niekoľko slov samozrejme o Kazachstane, kde som spolu s ďalším členom vedenia Skyway Capital s pánom Alexom Suchodojevom sme navštívili Kazachstan minulý týždeň. Ja som už hovoril kolegom, s ktorými sme sa po telefóne rozprávali, že som bol príjemne prekvapený z Almaty. No a v závere povieme samozrejme aj o tých prebiehajúcich adresných projektoch. Čiže poďme pekne po poriadku. Určite ste všetci zaregistrovali, že 27. júna sa spustila naša krypto platforma. Nemýlme si to s nejakým unicoinom, ktorý propaguje naša druhá spoločnosť. Táto krypto platforma sa spustila holdingom na základe univerzálnej platobnej a informačnej jednotke, čiže na základe tokenu SVG, čiže Skyway tokenu, a počnúc 1. júlom klienti, tí, ktorí si vymenili svoje podiely alebo časť svojich podielov za tokeny, majú v rukách ďalšie, by som povedal, také finančné aktívum. Každý z týchto ľudí si môže otvoriť svoju krypto peňaženku. Ja som do chatu napísal adresu, kde sa môžu prihlásiť, kde si dajú svoju e-mailovú adresu. Tuto máte možnosť vidieť account.svg.io. Samozrejme, môžete sa prihlásiť aj cez RSV stránku. Máme prislúbené, že v blízkej budúcnosti sa objaví taká možnosť, taká
No, ako naši ruskí priatelia hovoria, aj na našom kabinete Skyway Capital, aby sa aj z tohto kabinetu tí klienti, ako som hovoril, ktorí majú vymenené podiely za to, keby mohli dostať na túto adresu. Ja som posielal mnohým ľuďom po tej minulotýždňovej výzve, ktorých si chcete, aby ste dostali pokyny na otvorenie si vlastného účtu cez kryptoplatformu. Veľa ľuďom som mailom odposlal tieto pokyny. Ale tak, ako hovorí aj pán Alex Suchodoje, proste nie je potrebné sa zblázniť, nie je potrebné nejak sa ponáhľať so zriadením tejto peňaženky. Samozrejme, môžete to urobiť, môžete si do nej presunúť tých 2000 tokenov, ktoré ste dostali výmenou za 100 000 podielov spoločnosti Skyway. Ale samozrejme, všetci netrpezlivo čakáme white paper, čiže ten biely papier, kde bude popísaný proste ten celý proces. Máme, tí, ktorí ste sa už dostali na tú, alebo zriadili ste si ten svoj účet, tam je taký roadmap, čiže taká cestovná mapa, tam ste si mohli pozrieť zhruba, aké množstvo projektov bude vybudovaných v roku, v budúcom roku, keď sa začnú budovať, že v roku 2020, respektíve koľko bude dokončených. Aj pán Maslov hovoril na svojom webináre, je tam uvedených, že 50 km, že bude toho, podľa tých indícií, bude toho viac, potom tam máme rok 2021 nejakých 400 km, potom 850, potom 7500 km, postupne sa počíta, že za jeden rok sa bude budovať zhruba 1500 km a keď sa dostaneme niekedy v roku 2030, tak by malo byť 1,5 milióna kilometrov našich tratí s našou technológiou vybudovaných. No a samozrejme, hovorím to z toho dôvodu, že toto všetko bude mať proste vplyv jednak na dividendy za naše akcie startupové, už samozrejme vtedy akcie, ktoré budú obchodovateľné na burze. No samozrejme, bude to mať ohromný vplyv aj na hodnotu tokenov, lebo tak, ako už bolo viacka spomínané, tokeny budú mať vlastný život. No samozrejme, tí klienti, ktorí si vymenili tie svoje podiely za tokeny, budú mať v každom z tých adresných projektov, ktoré pôjdu cez Crown Investment, do ktorých budeme my mať možnosť vstúpiť, tak budú samozrejme uprednostnení, budú mať výhody, budú mať lepšie diskonty. Samozrejme, všetko to bude závisieť od marketingu, všetko to bude závisieť od toho, aké procesy sa vo svete udejú. Pevne veríme, že či už ako ten vývoj ekonomiky a proste toho svetového diania bude pozitívny, alebo sa stretneme s nejakými krízami. V tom duchu, ako aj pán Junický hovoril, momentálne sme takzvane zabezpečení tým, že zatiaľ nie sme na burze. Čiže aj keď nastanú nejaké výkyvy vo svetovej ekonomike alebo na burzách, nás to nejakým spôsobom neovplyvní. Neovplyvní nás ani to, napríklad keby sa prestala používať svetová mena dolár, proste máme alternatívy v tom tiež. Nevidíme žiadnu nejakú obavu o naše projekty, o dokončenie našej misie, o dokončenie našej technológie. Samozrejme, ako je potrebné počítať so všetkým, to, čo je isté, čo bolo deklarované viacka, že 15 etap samozrejme sa dodrží. Nemáme teraz ešte presné informácie, či 14 a 15 etapa budú sa skladať tiež z podetap, ale najskôr áno, pravdepodobne áno. Tej otázke, či ďalší klienti
budú mať možnosť získať tokeny. Zatiaľ stanovisko je od hlavnej spoločnosti, od holdingu, že momentálne zatiaľ nie, ale uvažuje sa s tým, že samozrejme aj ostatní klienti, ktorí nemali tú možnosť si vymeniť podiely za tokeny niekedy v budúcnosti, túto možnosť dostanú. Pre tých klientov, ktorí si zriadili proste to svoje konto na kryptoplatforme, tie tokeny sa môžu vidieť, sú na takom, by som povedal, udržiavacej zmluve. Keď si tam kliknete na Keeper, KEPR, tak dostanete informáciu o tom, koľko tých tokenov vlastne každý investor má v držbe. No samozrejme, čo sa bude diať ďalej, to je, alebo čo môžeme robiť s týmito tokenmi, to sú tiež opravdové alebo otázky od klientov, ktoré dostávame. Dočítate sa týchto informácií aj na vašich osobných stránkach Skyway Capitalu, kde sa tiež píše, že tieto tokeny momentálne sú akoby zmrazené. Nemôžeme teraz nejak aktívne s týmito tokenmi v tých našich peňaženkách narábať, ale také čiastočné odblokovanie bude na budúci rok k 1. júnu, čiže v roku 2020. Na plne budú k dispozícii, čiže už aj vybrať peniaze alebo plne obchodovať na celosvetových alebo aj na uzatvorených burzách sa bude možné s tými tokenmi v roku 2021 prvému júlu. Ako bola stanovená aktuálna cena tokenov, to si môžete odvodiť napríklad z toho, keď si prejdeme, že v roku 2015, v roku 2016, v roku 2015, v roku 2016 ten diskont na naše podiely bol 1:300, 1:200. Čiže keď si prepočítame, koľko nás vtedy vyšlo tých 100 000 podielov, ktoré sa mohli zameniť za tokeny, tak nám vyjde suma, že cena alebo sumár tých 100 000 akcií, to bolo $333 alebo $480 podľa toho, aký diskont koho postihol, respektíve s akým diskontom mal možnosť kúpiť. Takto v prvom prípade, ak si zoberiem, že tých 2000 tokenov vyjde na cenu $333, tak jeden token 0,166 dolára, ako je tá začiatočná hodnota. V tom druhom prípade, keď ten diskont bol 1:300 a mali ste tú možnosť vtedy si nakúpiť podiely alebo si urobiť investíciu, tak ten balík 2000 tokenov vychádza na $480, čiže v tom prípade jeden token 0,24 dolára. Vieme, že v tom prvom nulovom okne, môžeme to tak nazvať, bude rozmiestnených 60 miliónov. Mimochodom, to okno si môžete otvoriť, pokiaľ ste si zriadili tú elektronickú peňaženku, tak tam sú tie procesy, respektíve tie etapy a hodnoty tokenov rozpísané. Samozrejme, to sú len predpokladané. Nikto nemôže teraz presne povedať, ako bude presne ten vývoj, ako tá hodnota tokenov bude stúpať, ako sa budú proste rozvíjať adresné projekty spoločnosti Skyway, ako sa bude Skyway vnímať celosvetovo, ale v každom prípade tá bázová cena momentálne tak zhruba 0,1 dolára. No a ako som hovoril,
tie ďalšie možnosti získavať ďalšie tokeny, alebo pre tých nových klientov, alebo pre tých klientov, ktorí nemali možnosť si zameniť podiely za tokeny, tak keď to bude možné, tak predtým určite bude informácia, či sa kedy bude môcť vstúpiť v tom druhom kole do toho nulového okna, kedy budú tie možnosti pre ďalších klientov. To druhé rozmiestnenie by malo byť postupne, tam je ten diagram, si to môžete pozrieť, tam by sa malo umiestňovať okolo 125 miliónov a cena rozmiestnenia alebo cena jedného tokenu v tom druhom rozmiestnení ešte nebola avizovaná. Čiže aj tento roadway, čiže túto cestovnú mapu si tam môžete pozrieť na tejto stránke. Čo nám ešte samozrejme chýba, ako som hovoril na úvode, to je ten biely papier, kde je celý ten systém podpísaný. Jedno musíme vedieť o týchto tokenoch Skyway, SVG tokenoch, že za týmito tokenmi je celá technológia, sú projekty. Je celý projekt Skyway, čiže nie je to na rozdiel od tej druhej spoločnosti, ktorá ponúka tokeny za týmito tokenmi, nie je nič. Takže je potrebné byť rozumný, treba používať zdravý sedliacký rozum, za každým pouvažovať pre a proti, ktoré stoja v protichode k sebe. Určite cieľom je proste, aby ľudia postupne, ako sa budú konštruovať projekty, ako sa bude inštalovať technológia, aby dostávali dividendy. Ale trošku by bolo hlupučké od nás a od každého čakať len na tie dividendy, kedy budú, a nevyužiť tie možnosti, ktoré momentálne ponúka Skyway, v tomto prípade Skyway Capital, aj s tým inoveným marketingom. Osobne si myslím, že je veľmi inovatívny, že je veľmi motivujúci a po dnešných meetingoch alebo skypových konferenciách môžem hovoriť, že dočkajte sa veľmi príjemného prekvapenia na Ecofeste. Teraz nemyslím o reči pána Junického, určite povie veľmi zaujímavé veci, ale myslím teraz na našu spoločnosť, na spoločnosť Skyway Capital, pretože sme pripravili niečo výnimočné, nejakú jednu výnimočnú možnosť pre našich klientov. Viac nepoviem, samozrejme, že je to spojené s ďalšou veľmi výhodnou možnosťou nadobudnutia podielov, ale už naozaj viac k tomu nepoviem. Všetko sa dozviete na Ekofestival, ja o tom ešte potom budem v závere hovoriť. Teraz pozerám, čo som ešte chcel povedať o týchto tokenoch. To som hovoril, tú východiskovú hodnotu, ktorá samozrejme sa bude meniť priebehu budovania a vývojom projektov. Samozrejme, ako som hovoril, že budeme mať možnosť sa zúčastniť atraktívnych projektov po veľmi výhodnom diskonte, čo samozrejme bude mať vplyv na zvýšenie objemu dividend s porovnaním s ostatnými účastníkmi tých projektov, lebo viete, že do tých projektov už budú môcť investovať aj investori, aj mimo spoločnosti Skyway. O tom zablokovaní tokenov do roku 2020, do 1. júla som hovoril.
po tomto termíne čiastočne sa odblokujú, budú sa môcť prevádzať z tejto zabezpečenej zmluvy alebo retenčnej zmluvy, ako sa odborne tomu hovorí, a vymieňať tak na centrálnych alebo centralizovaných burzách, ako aj na iných burzách, na decentralizovaných. Samozrejme, vývojári teraz pracujú aj na aplikácii, ktorá by bola pre mobilné telefóny. Momentálne sa tieto veci, otvorenie tej elektronickej peňaženky, sa dajú robiť cez počítač, ale v krátkej budúcnosti sa na to pripraví aj mobilná aplikácia. To som hovoril, že pri registrácii, pokiaľ nepôjdete cez RSV, musíte ísť na stránku econt.svg.io, zadať svoju e-mailovú adresu, s ktorou ste sa registrovali do Skype, a potom už tie inštrukcie už prídu a len klikáte, vyberáte si možnosti. No, myslím si, že pre začiatok, pokiaľ nemám ani my nejak viaceré informácie, to by aj o tých tokenoch stačilo. Gro toho je, nie je potrebné sa zblázniť, nie je potrebné proste sa ďalej pýtať, či ďalší budú mať možnosť. Myslím si, že dneska som to objasnil. Celá tá platforma bude komplexná, samozrejme, tým white paperom, tým bielým papierom, kde bude jednak zámer, jednak proces, jednak etap, jednak ten roadmap oveľa podrobnejšie popísané. Bude to niekoľko listov popísaných a naozaj tam si každý nájde tie aj výhody, nájde si tam, prečo proste spoločnosť Skyway rozhodla ísť touto cestou, ako ten projekt celý bude vyzerať, aké budú etapy. Takže počkáme si naň a potom samozrejme uvidíme. Krátka poznámka k účasti spoločnosti Skyway na medzinárodnej konferencii v Barcelóne, kde pán Badulín predstavil našu technológiu. Táto konferencia bola 24. a 25. júna. Zúčastnili sa tam mnohé vedecké a obchodné kruhy z celého sveta v oblasti zelenej energie, veternej a slnečnej energie. Celá tá konferencia sa niesla v duchu zelená mobilita. No a samozrejme, sú to veci, kde sa začíname propagovať aj v takomto novom svetle. Je to taký nový prvok, že na týchto konferenciách, ktoré hovorí o budúcnosti, ktoré hovoria o zelenej planéte, ktoré hovoria o realizácii programov, ktoré napomôžu na to, aby Zem sa zbavila odpadu, aby proste škodlivé technológie sa obmedzovali a tak ďalej. Čiže spoločnosť Skyway alebo holding alebo spoločnosti Skyway sa rozhodli pravidelne sa zúčasťovať na takýchto typoch konferencií. Veľmi pozitívne správo pre nás všetkých, ktorí podporujeme tento projekt, je to, že technológia Skyway alebo koncept Skyway ako zelenej technológie sa objavil v programe expertov OSN. Viete, že už pán Junický spolupracuje s organizáciou OSN od začiatku 2000,
2000. roku a už dostal od OSN 2 granty na technológiu spoločnosti Skyway. Samozrejme, to sú veľmi dôležité veci, nakoľko tento program prijatý Organizáciou Spojených národov bol v roku 2000 ako program transformácie nášho sveta. Je to ako príkaz dňa v oblasti udržateľného rozvoja na obdobie do roku 2030. My môžeme byť hrdí, že sme súčasťou tohto programu, ono sa to v skratke nazýva SDG, program Sustainable Development Goals, čiže udržateľnosť rozvoja. Je to program, čo je veľmi dôležité, budúcej medzinárodnej spolupráce. To, čo aj zdôrazňoval pán Junický na druhej medzinárodnej konferencii o bezraketovom využívaní kozmu, kde práve tie krajiny okolo rovníka, ktoré potrebujú najviac pomoci, tak tento program tejto budúcej medzinárodnej spolupráce práve s týmito krajinami počíta. Čiže je to naozaj v súlade aj s tým, čo pán Junický zdôrazňoval. Je to v súlade so stratégiou a so začatím implementácie projektu Spaceway. A tu máme tiež rukolapný dôkaz, že proste v Skyway uzatvorením 15 etapy nič nekončí, skôr len začína. Takže teraz, ako si zariadíme veci, ako si vybudujeme štruktúry, ktoré potom budeme vedieť, samozrejme, využívať aj na tieto ďalšie programy, na tieto ďalšie projekty, momentálne je ten rozhodujúci čas. Ešte máme trošičku času, aby sme naozaj pomohli dostatočnému počtu ľudí a cez túto pomoc, aby sme sa dostali aj v rámci marketingu spoločnosti Skyway Capital na vyššie pozície. Ja som vám minulý týždeň ukazoval, že oplatí sa pracovať v spoločnosti Skyway Capital, oplatí sa pracovať práve teraz tými nástrojmi, ktoré máme. Tie procesy sa urýchľujú, už teraz sú možnosti veľmi rýchlo proste vybudovať fungujúcu štruktúru a pomôcť, ako sa ja stále hovorím, lebo našim plánom alebo našim cieľom by nemalo byť, aby som si osobne ja zadal cieľ, že dosiahnem pozíciu top experta, ale ten môj osobný cieľ by mal byť, pomôžem trom mojim spolupracovníkom dosiahnuť pozíciu experta. No a potom samozrejme pozíciu top experta, nakoľko máme novú pozíciu Sky Expert, kde vieme, že je potrebné mať dvoch top expertov napriamo, jedného top experta v tretej nohe, môže byť hociaké hĺbke, no a štvrtého nového top experta. Bude táto pozícia vysvetlená samozrejme v veľmi krátkej budúcnosti, už sa robia teraz posledné potrebné úpravy marketingu aj s tými percentuálnymi zmenami, o ktorých som už tiež hovoril. Čiže v veľmi krátkom čase sa objaví táto nová pozícia, aj vynovený marketing našej spoločnosti Skyway Capital v osobných kabinetoch. Ja dodám jednu vetu k tomuto, ja som to už prezentoval aj na stretnutí lídrov, asi pred tromi týždňami vo Výglaši, prezentoval som to aj minulý týždeň, že pokiaľ reálne sme urobili štatistiku ohľadne top expertov a dali sme preč top expertov, ktorí zarábajú len do 3000 dolárov, dali sme preč top expertov, ktorí zarábajú nad 100 000 dolárov, dotýkam mesačne, a je to v priebehu 7 mesiacov. Čiže sme to očistili a nechali sme v systéme 49 top expertov, a urobili sme priemer ich zárobkov, tak ten priemerný plat vychádza
viac ako 26 tisíc dolárov mesačne. No povedzte mi, ktorý top manažer z niektorých bežných slovenských závodov, podnikov, výrobných podnikov, firiem zarába 26 tisíc dolárov. A pripočítajte ešte k tomu 1500 dolárov top bonus, čiže je to okolo 28 tisíc eur priemerný. A môžem vám povedať, že najviac top expertov zarába nad touto sumou. Takže tá motivácia je, je to potrebné skrátka urobiť. Ja, ako stále hovorím, je potrebné pomôcť dostatočnému počtu ľudí. Peniaze sú len prostriedok, peniaze nie sú cieľ. Peniaze aj tak, či tak prídu, pokiaľ pomôžete dostatočnému počtu ľudí vo vašich sieťach. Čiže aj toto ukazuje k tomu, že naozaj ale nie je potrebné, alebo čakať so založenými rukami. Využite tie možnosti momentálne, ktoré máme. Nikdy neboli takéto priaznivé okolnosti a priaznivé možnosti pre dosiahnutie vyšších cieľov, ako máme momentálne. Ešte by som sa v krátkosti vrátil k tomu programu OSN, kde bol vydaný zborník a v tomto zborníku je zborník materiálov, ktorom figuruje aj spoločnosť Skyway s projektom Spaceway. Oni proste tí, ako by som povedal, účastníci alebo tí vedúci činitelia OSN ešte vôbec nevedia, akým spôsobom Spaceway môže vyriešiť naozaj všetky problémy, ktoré sa týkajú ekológie, všetky problémy, ktoré sa týkajú nečistej výroby, nebezpečnej výroby a tak ďalej. Čiže postupne sa to bude objasňovať, takže je to naozaj veľký skok a veľké uznanie pre prácu pána Junického. Konec koncov hovorilo sa o tom aj na tej druhej medzinárodnej vedecko-technickej konferencie o bezraketovej industrializácie kozmosu, vesmíru, kde sa hovorilo o problémoch, myšlienkach, projektoch. A pevne verím, že na nasledujúcej konferencii sa už bude hovoriť o implementácii projektu Skyway. Spaceway, pardon. Samozrejme, všetko potrebuje svoj čas. Viete, že prvá konferencia o bezraketovom industrializácii vesmíru bola pred 30 rokmi. Ale na druhej strane, ako som hovoril, všetko sa urýchlo, lebo tá nutnosť urobiť niečo s našou planétou, očistiť tú našu planétu, lebo už tie samočistiace procesy nestačia, aby sa eliminovali tie negatívne vplyvy, ktoré jednak vznikajú s tým, že je veľmi veľký počet automobilov, elektrární a rôznymi inými znečisteniami. Takže bude pracovať komisia, bude pracovať taká skupina vedcov a tieto myšlienky ako pripravenosť celého projektu Spaceway v rámci OSN má trvať alebo realizovať. Tento plán sa má do 2 rokov. Sídlo tejto skupiny, tejto organizácie bude v Spojených štátoch. Postupom času sa tieto organizácie začlenia, alebo táto organizácia plne začlení do OSN ako expert pre otázky globálnej ekológie. To je veľmi dôležitý pojem, že projekt Spaceway a týmto projektom Skyway sa stávajú expertom alebo proste riešiteľom, alebo by som povedal takým poradcom pre OSN, pre globálnu ekológiu. To je veľmi, veľmi veľké uznanie.
Samozrejme, nemenej dôležité sú aj tieto naše ďalšie veci, ktoré by som vám chcel ešte opísať. No, hovoril som o ekofestivale, čiže 17. augusta, všetci dobre vieme, a pevne verím, že všetci, ktorí ste tu dnes prihlásili, už máte zabezpečené letenky a hotel v Minsku. Hotely si môžete zabezpečiť aj cez našu stránku, sú tam vymenované hotely, ktoré majú dohodnutú zľavu. Celý ekofestival sa bude niesť v takom znamení, v takom hesle Mesto budúcnosti. A my, ako som už trošičku povedal v úvode, Skyway Capital začneme v takom novou tradíciou, uskutočníme takú rozsiahlu, by som povedal, taký emóciami nabitý sviatok Skyway Capital Get Together, čiže byť spolu, postať spolu, Get Together 2019. A všetci z vás, ktorí tam budete sa zúčastniť odovzdania špeciálneho daru pre pána Junického, a vstupenky samozrejme už na tento event, na túto slávnosť, sú v predaji, môžete si ich kúpiť cez osobné kabinety aj z bonusových účtov vašich. Dôležité je vedieť, že počítame s účasťou asi 800 partnerov, klientov, spolupracovníkov spoločnosti Skyway Capital. Táto veľkolepá slávnosť našej spoločnosti sa bude diať na prvý deň v nedeľu 18. augusta, čiže nebude to, ako to teraz bolo, nejaká taká konferencia, bude to slávnosť, bude to oslava, bude tam možnosť výmeny skúseností. Nechajte sa prekvapiť, pripravené to bude excelentne. Budeme mať externých speakerov, bude tam proste, no, nechcem predbiehať veci, koniec koncov sami uvidíte. Lepšie je príjemne sa prekvapiť, ako vedieť niektoré veci dopredu. Čo som ešte chcel, absolvoval som minulý týždeň návštevu Kazachstanu. Priatelia, ja som bol veľmi príjemne prekvapený. Ja som už počul o Kazachstane veľa dobrého, počul som aj nedobrého. Ja som bol príjemne prekvapený s týmto mestom Almata. Almata po novom už jedno A vynechali. Alma Ata pôvodne znamenalo otec jablok, alebo jablko otec. Ale nástupom nového prezidenta sa tam veľa vecí mení. Čiže už sa nevolá Alma Ata, ale volá sa Almata. Čiže, aby ste vedeli, navštívili sme tam veľmi zaujímavé miesta. Boli sme v tých okolitých horách, Tian Shan sa volajú tie hory. A vlastne Almata je ako kalich, v kalichu, alebo v takom údolí týchto hor, kde ešte na vrcholcoch bol sneh. Hovorili nám tí naši partneri, že si majú veľmi dobré lyžiarské podmienky, že zorganizujú potom konferenciu niekedy v zime, aby sa tam mohlo aj lyžovať. Ja som bol príjemne prekvapený s čistotou v tomto meste, aj keď to už nie je hlavné mesto. Viete, že sa buduje Astana ako hlavné mesto, kde sa presťahovali aj ministerstva. Veľmi veľa mladých ľudí bolo vonku, aj piatok večer, aj sobotu večer, aj v nedeľu večer. A keby som sa nebol spýtal, že aké je tam prevládajúce vyznanie, a bolo nám povedané, že prevládajúce vyznanie je muslimské,
80%, tak na prvý pohľad je to moderné európske mesto, proste európsky štýl, tí mladí ľudia sa zabávali, hudba hrala na námestí, proste mňa by to nebolo napadlo, že je tam 80% moslimov. Bol som tam, ako som hovoril, s pánom Alexejom Suchodojevom, ktorý dorazil v nedeľu ráno o 6. na miesto večer v sobotu o 6. nakoľko sa mu stratila batožina v Moskve, tak smeškal let z Moskvy do Almaty, čiže letel až v nedeľu ráno a hneď na konferenciu. V konferencii sa zúčastnilo zhruba 70-80 ľudí. Bola to prvá konferencia v Kazachstane. Veľmi sa zaujímali o novinky, veľmi sa zaujímali o podrobnosti ako hľadne Skyway Capital, ohľadne veci, ktoré sa týkajú teraz tej kryptoplatformy. Dohodli sme naozaj úzkú spoluprácu, že im pomôžeme v rozširovaní tohto obchodu v Kazachstane. No, prileteli sme tam piatok, ja som išiel s pánom Norbertom Oláhom a pomáhal mi ako tlmočník počas konferencie a pondelok sme cestovali späť cez Kiev, kde sme tiež čakali asi 6 hodín na ďalší let z Kieva do Viedne. Tak využili sme ten čas, že sme navštívili mesto, boli sme na Majdanskom námestí, videli sme, kde sa ten Majdan konal v Kieve. Pozreli sme krásnu, nebo nie kostol, ale chrám v Kieve. Takže využili sme ten čas, aby sme zbytočne nečakali, nedriemali na letisku. Čo sa týka adresných projektov, viete, ako sme už spomínali, my sme minulý týždeň poslali odpovede napríklad do Vietnamu, na ministerstvo dopravy, kde sa nás pýtali nejaké 4 otázky, tak sme vypracovali kompletné odpovede. Pán Vladimír Maslov ich odborne pripravil. Pripravujeme návštevu ekotechnoparku po ekofestivalu toho ľudového výboru tej oblasti Kuanlin, kde dohadujeme výstavbu projektu na tú pagodu. Viete, že je to mestečko Halong, veľmi krásne mestečko, kde jeden zo 7 divov sveta, tie ostrovy vystupajúce z mora, minulé o tom som hovoril. Pracuje sa na projekte v Belgicku, v Antwerpách, pracuje sa na moskovskom projekte, pracuje sa na projekte v Estonsku, v hlavnom meste. Dneska sme rozoberali situáciu napríklad aj v Indii, vraciame sa na tento trh. Na ekofestivale dohodneme samozrejme návštevu a tak ďalej. Objavili sa tam veľmi významní investori, ktorí by chceli, respektíve požiadali nás o stretnutie, nakoľko majú záujem o investície, či už do projektov, alebo do podielov spoločnosti. Takže na Ekofeste sa určite dohovoríme. Ako sme už viackrát spomínali, holding veľmi intenzívne pracuje na projektoch, keď tam bolo spracovaných okolo 15 projektov, ale samozrejme, ako aj pán Junický za každým zdôrazňuje, ten focusing, to zameriavanie ide na Arabské Emiráty, nakoľko blíži sa termín dokončenia tých 400 metrov skúšobnej prevádzky v tej šarži. Špeciálny unibus už je tam prepravený. Pán Junický minulý týždeň tiež strávil v šarži, kde proste riadil ten projekt, dával ďalšie pokyny. Viete, že pripravuje sa projekt tých 15 kilometrov priamo v centre Dubaji. V tejto príležitosti nezabudnem
opäť pripomenúť jednu veľmi dôležitú vetu pána Ilického, ktorú povedal pri našej návšteve u neho vo vile. Buďte trpezliví, všetko je tak, ako má byť, čakajú nás krásne roky a tak, ako momentálne sa chodia učiť stavební inžinieri, architekti, konštruktéri, do Dubaja, ako stavať komplikované budovy, tak sa budú chodiť pozerať na našu technológiu, keď vybudujeme tých 15 kilometrov priamo v srdci, v centre Dubaja, ako stavať našu technológiu po celom svete. Čiže toto beriem naozaj ako memento, že je potrebné, samozrejme, byť trpezlivý, je potrebné vydržať, je potrebné podporovať tento projekt Skyway. Verte mi, že po rozhovore s pánom Julickým, keď spomínal aj iné projekty, na ktorých on osobne pracuje, tak sa mi takto stávali chlpy a videl som v budúcnosti, že naozaj to, čo momentálne robíme ohľadne dopravy, len malá časť toho, čo sa pre nás chystá aj s našou účasťou. Ja len skúsim nájsť, napríklad som priniesol predstavte si túto ampulku, vidíte ju? Túto ampulku, aj ampulka, kde sú už konkrétne namiešané rastlinné extrakty. Napríklad túto ampulku môžete si naliať do čaju, môžete ňu potrieť telo, môžete ju vypiť, môžete ju použiť v savne na absorpciu cez pokožku. Čiže aj týmto smerom, ako sme už spomínali, nejaké tabletky a nejaké rastlinky, aj na tej medzinárodnej vedecko-technickej konferencii bola výstavka rastlín, z ktorého je tento extrakt urobený. Takže vidíte, že to nielen projekty Skyway pomôžu našej planéte zlepšiť ten stav, ktorý momentálne je z hľadiska ovzdušia, z hľadiska odpadu, z hľadiska rôznych výrob, ktoré škodia našej planéte, to je jedna stránka veci. Čiže my chceme žiť v líniových mestách, my chceme žiť na zdravej planéte, my chceme vychovať naše deti, našich vnukov, aby boli zdraví a toto práve. Čiže spojiť tú technicko-technologickú evolúciu s evolúciou zdravia. To je proste vízia pána Junického. Čiže aj z tohto môžete vidieť, že to pole pôsobnosti je naozaj veľmi široké a pán Junický postupne získava špičkových odborníkov pre tieto jednotlivé odvetvia, ktoré začínajú pracovať pre neho, lebo chápu koncepčnosť, chápu globálnosť celého projektu Skyway. A ako som povedal, to nie je len transport. A pán Junický nás pozýva do týchto projektov, lebo naozaj zdraví ľudia, aj zdraví, bohatí ľudia môžu priniesť najväčší prospekt tejto planéte. Bohatí, opäť to, čo zdôrazňujem za každým, a veľmi dobre viete o mne, že hovorím to na konferenciách pri rôznych príležitostiach, že som mal 4 ciele dlhodobé, ktoré som si napísal, predsavzal 26. decembra roku 2009, čiže pred 10 rokmi. 3 z nich sa mi splnili. Momentálne pracujem na poslednom cieli, byť finančne nezávislý. Nie pre milióny na účte, ale práve pre tú možnosť pomoci iným ľuďom. Ja som videl napríklad aj v tom Kyjeve, že ešte sú tam stále následky toho Majdanu, že sú tam naozaj, videli sme viacero žobrákov, videli sme žobrať malé deti. Prišli k nášmu stolu, keď sme sedeli v jednej kaviárni, pred tou kaviárňou vonku,
a prosili o peniaze. Keď som sa ich spýtal, koľko majú rokov, tak jedna mala, myslím, 6 rokov a tá mladšia sestra niekoľko, 4 roky. A keď som sa ich spýtal, kde je ich mamka, tak povedali, že tiež dobre. Tak som im dal, neviem, 50 rublov. Taká to situácia. Preto práve my sme tí, ktorí môžeme, samozrejme aj budeme pomáhať všade tam, kde tá pomoc bude potrebná. A na tú finančnú nezávislosť máte možnosť práve v tomto čase začať budovať tú vašu finančnú nezávislosť. Už keď budú dividendy, už keď sa zhodnotia tokeny a budeme ich môcť obchodovať, to len bude plus k tomu, čo môžeme získať teraz aktívnou prácou a prípravou na tú našu budúcnosť. Čiže ja si myslím, že som vyčerpal celý obsah môjho webinára, to, čo som vám chcel povedať. Ešte pozriem do chatu, či sú nejaké otázky. Jojo, super, áno, dej, prosím, více informácií o tokene Ferry. Aké heslo tam treba dať, nové, alebo co? Tam myslím, áno, ide o account svg.io. Tam si zadáte nové heslo, ktoré je treba ešte zdvojiť. Kde nájdem Keeper v kabinete SkyWay Capital? Vierka, Keeper nájdeš už na tej svojej stránke, keď si založíš tú peňaženku. Tam bude. Tam v tom texte je to trošku tak napísané, nájdete vo svojom kabinete, ale v tom kabinete, ktoré si už založíš tú elektronickú peňaženku. Viera, máte mail, pošlu vám návod. Ja som návod posielal naozaj asi 40 ľuďom. Čakáme, že technický webinár to vysvetlí aj ostatným. Prosím viac disciplíny, aby sa medzi pozdravmi nestratili dôležité otázky. Prechádzam, Vierka, návod je tu. Dobrý večer. Čiže nevidím tu viaceré otázky. Myslím si, že tie, ktoré tam boli, na tie som odpovedal. Ďakujem za pozvanie informácie aj návod zbytok dovolenky, také pracovné dovolenky. Píšte mi prosím vás do mailu, aké témy vás zaujímajú, alebo do SMS-ky heslovite, o čom by sme mali hovoriť na týchto technických webinároch. Ja sa budem snažiť sa stále pred webinármi pripraviť na tie témy, ktoré udáte. Aktuálne otázky môžete mi písať, aby som sa na ne vedel pripraviť. Takže budúci webinár opäť vo štvrtok, pevne verím, aj keď by som mal byť na cestách. Pokiaľ by nebol budúci týždeň webinár, tak vám to dopredu samozrejme dám vedieť. Ďakujem, Vierka. Čiže prajem vám ešte pekný zbytok dnešného večera. Ja sa idem trošku venovať mojej vnučke, lebo dede je veľmi dôležitá osobnosť momentálne tu, nevie sa odo mňa odtrhnúť. Takže prajem vám ešte pekný zvyšok dnešného večera. Majte sa pekne, ďakujem, že ste sa prihlásili. Vidíme sa opäť, počujeme sa opäť budúci týždeň. Ak náhodou nie, samozrejme dám vedieť. Jedna poznámka na záver. 3. augusta pripravujeme konferenciu. Bude to posledná konferencia pred Ekofestivalom. Vlastne prvá konferencia v lete, aj posledná konferencia. Srdečne vás samozrejme všetkých pozývam. Pozvánka pôjde von čas, takže budete mať možnosť ešte dostatok času na oboznámenie aj vašich spolupracovníkov, priateľov, známych. Pozvite ich, budú tam veľmi zaujímavé informácie. Ďakujem vám, majte sa pekne, dobrú noc.